Ahojte negolfisti, je to tu, part 2 našej série Break Par. Miro? Počkaj, ja... Čo ja viem, čo mám teraz povedať? Toto sa stalo minule. Dneska si zahráme druhú devinu nášho ihriska Red Oak a veríme, že budeme pokračovať v dobrých výsledkoch. Zdá sa mi, že minule to bolo -2. Povedať tipy. Ja si myslím, že dneska to bude dokopy -5. Málo. Joey? Zas tento, že to je málo. Proste to je klasika. -7. OK. Ja si myslím, že to bude -4. A ti? -6. Dobre. Cíti. Kto ide prvý? Otec. Ježiši Mária. Tá je dobrá. Ak Tá je nepôjde skvelá. Ide na ten briežok, presne, takže... Miro, tým pádom máš vyťahnuť driver. Presne, je práve, že preto si vyťahol železo, lebo... prečo? Železo mi to je jedno. Geograficky. No, tak teraz môžem ísť železo duplom. Výborná, Joey. OK. No hýbajte. Tell me why. Veľmi pekne si ju trafil. Dobre, aspoň niekto bude na fairway na 100%. Však tam neviem dopadne driverom. Pre boha živého, aká peťka. Peťka Vlhová. Tak som to trafil. Peťka volá slalom. Pohoda. To sú stromčeky. To Aj keď možno, videl som Hej. pušný prach. Ty máš srdiečko tam? Wow, pekné. Super. Srdiečko. Ty si išiel Peťo viac doľava, takže... To som sa presne bál, že Peťo bude v jarku. Tam je moja loptička, môj krásny drive. Ako hráme z fairwaya, Peťo. Počkať. To ani neskúšaj. Keď bude na blate, nie, ja už nebudem hrať tieto debiliny. Toto nie je ťažká rána, kámo. Ja by som typoval, že sme aj 20-30 metrov. Ešte čakaj. Zvyčajne to chceme hrať vždy z fairwaya. Len táto pozícia sa mi úplne nepáči. Ak ti mám povedať. Môžeme ísť? Hej. Dobre. Nie je tu to blato a tie tvrdé sprostosti. Hovorí 68, dosť presne by to povedal, víš. Hlave má tie čísla. 63 metrov, chalani. Aj. Ale? Nie, to no, vybehni tam. Nemalo to kinetickú energie. To bolo po maďarsky? Snažil som sa po česky, ale nevyšlo mi to absolútne. Energie. Joey, poď. Si naša jediná nádej. Jediná nádej, že ešte idete vy dvaja. Ja vím, ako my hráme. Aha, pozri ho. Akože je na grine. Nie. Dá sa to patnúť, ale nebude to na brdy, vieš. Mirko, bolo by super, keby dáš takú, že by bola hore kopcom. Som bol rád, keby sa vrátime tam na tej fairway. Nedá sa to. Som sa tam natočil nohami. Ale sme na grine. Pohodička, ja si myslím, že pohodička. Tuto neočakávam brdy. Poď. Akože toto vôbec nie je zle. Prosím. Ježiši Kriste, páne. To je ona. Yes! To je ona. To je ona. Kriste, páne, pozri sa na ňa, náš host. A.k.a. tvoj otec. Môj otec sa... Jeden z nás by ho mohol dať, ale už teraz vidím, že to pôjde zľava doprava. Počujte, pôjdem prvý, lebo však ja to neviem. Dobre, pozerajte, že kam to ide, prosím vás. Mieril som potom tu. Ježiši Kriste. To sa ideš klasika. Tohto by som už vedel urobiť normálne, že... Koláž. Koláž. Zostrih. Presne. Škoda. Čo si blázen? Peťo, veď si išiel dosť vysoko. OK, tak najhoršie máme pár. Škoda. Dobre, vadí, máme párik. Nevadí. Párik je dobrý. Super, chalane. Jumpka číslo 11. Ja som vždy vpravo. Miro, ty si vždy kde? Väčšinou tam pri tom chodničku. Otec je vždycky 2 metre pred sebou. greenom, áno, to je pravda. No, Peťa to väčšinou prepáli, takže dneska by mohol zobrať trošku menšiu palicu. Ja som naposledy zobral devinu namiesto šestky. Je tu polovica, na polovicu je tu 154 metrov, hore kopcom. 148, chalani. Pre mňa je to šestka, pre teba je to sedmička, Peťo. 8. Osmička? On to vždy prepálí. Hole in one. Budeš to mať natočené, Peťo. Urobíme z toho reklamu. Peťo, budeš s nami. Peťo, poď. Myslím, že som ho dobre motivoval. Ježiš, tá je skvelá. Tá vyzerá veľmi neviem, dobre. či nie je krátka. Je krátka. Fúha. Čo si ju topol? Čiže si pre kombinačky. Ale hovoril som mu, nech zebere sedmičku. To by sme boli na grine. Mirečku.
Povíte mi, kam ide mi ten smer? Ja, ešte ti skočila do rafu. No, poď. Nevidím ju? Tie ste na greene asi. Áno? Ježiš, Áno, výborné. super. OK, som extrémne spokojný, nikdy som nebol na greene. Vybral Extrémne si dobrý ten deň. najlepší deň. Let's go. Tak nič. Tá vyzerá dobre, ale nepadá vôbec. Čo ti šibe? Nič. Dokonca išla trošku vpravo potom. Ty nemáš pater v ruke, Mirko? Fúha. Akože vyzerá dobre. Škoda, že bola slabá, lebo ja som tu oveľa čo zasekol. Fúha. Možno je fakt Toto rovno. absolútne nie sú paty na pár. To je tiež slabé. Ale je to viac na pár. Mirko, budeme meriť proste vľavo, dobre? Pater? Tu ťažko. Áno, určite. Mier vľavo a daj trošku silnejšiu. Prosím, Pane Bože, prosím. vyzerá strašne dobre. Tá vyzerá dobre, stoj. Dobre, stoj. Ježiš, tento tu nás zachránil zase opäť. Dobre. Poď sa na ne. Dobre. To je neskutočný človek toto. Krátka hra. Ďakujem. Pána, poď zľava doprava. Ako jemne zľava. Čo si navaril, to si aj zješ. Idem prvý. Dám rovnú a ty uvidíš. Je to podľa mňa rovné. Nie, pozeral som, akože išla trošku doprava. Pre istotu máme 4. Ale 4 nechceme. No thank you. Aj. Pána Mária. Dobre, tak treba meriť trošku Treba zľava. ísť doľava. Peťo, na okraj jamky by som mieril. Jasné. To je ono. To je ona. Yes. To je ona. Nie, čo ste Ďaká zachránili. Bohu, že som nemusel ísť. Ďaká Bohu. Ježiš. Dneska bez vetrie, slnečko nám svieti. Za mňa je dosť teplo. Teraz je tak Budem čo? doma. 18 stupňov? Ešte príjemný Vánok, ale ja by som chcel, aby bol o 2 stupne menej. V auguste bude tak 38. Si zeberieme klímu so sebou. Si patentujem, keby náhodou. Aj, Točím mi trošku. doprava. Aj. Dobre Celý si to ho Ježiš. Žiaden tlak, chlapci, ale Joey. Poď môj, teraz dojde druhý dobrý drive. Dal by som sa ľadový čaj. To len tak. Kámo, no, čo je? Čo je? Na čo? No vidíš. Trafené s absolútnym týmto. Tým by si to mal trafať asi vždy. Na ráno. Stinger. A hlavne nízka, čiže dlhá. Strašne Nie nízka, tento bude tvoj vysoký dlhá, onnej. Mirko, bude strašne dlhá. Však to je ono. Kam išlo? Ale hrozná rana. OK. Tak sme dva dole teda tým pádom. Toľko z hora. Ja ľúbim hrať z dola. A čo vy, jak sa máte? Napíšte mi do komentov, koľko ste skorovali minule, napríklad keď ste boli. No zaujíma, že aký máte handicap, kto ste, aký je váš domovský klub, však sa trošku predstavte v komentoch. Uvítame to a určite vám odpovieme. Nechce, aby tam bola nejaká interakcia. Tak stred fairway a chalani. To bude zaujímavý tracer, 131 chlapci. Chceš ísť prvý, Joey? Môžem, mám 8 v ruke. To vyzerá dobre. OK, som určite Tam, na greene. Podľa mňa si tam, no. Joey, toto si odohráš sám možno. Dúfam, dúfam, že na brdy, ale. Á, to bolo moc. Hej. Dobre. Bol to... Dobre, nevadí to, vôbec nevadí. Toč. To je krátke. A není. Je to krátke. Je krátka. Čo, ja som mal 9 v ruke. Kto pomýlil, čo? Pomýlil som sa. Tak toto je krásne, chalani, že? Hráme si tu, budeme to mať ako pamiatku. Aj ten banker je krásny. Ten banker je úplne nádherný, upravený. Ale to není akože vina ani klubu, toto je vina hráčov, ktorí tu hrajú, neupravujú si za sebou. Poznám jedného takého. Kto? Ja som to není, lebo ja nejdem do pekla. Čo si dostal ticho? Čo? Nič, ja len tak som začal kúkať do zeme. Tomuto hovoríme bullshit, má to pekný príbeh. Bol som u pána Vigera v Golf Universe na fitting, na driver. Pozdravujeme a dúfame, že bude skoro spolupráca. Ešte vtedy som nevedel hrať absolútne golf. Ani sa nezmenil. Ale hovoril som mu, že keď to dám proste na green, tak loptička sa kotula tak 5-10 metrov max. A s tým môjim švihom akože mi povedal, že to je bullshit. Tak Pán Viger, tuto to máte. je to tam. Ukáž nám to. Joey, Ukážem, dokončí si ukážem. túto jamku. Joey, môžeš si tu dať sám brdík. Zľava doprava? To by bolo krásne. No. Jo, doprava ide. Že to povie zľava doprava. Thanks. Toto mohla byť ako tá scéna v Smooth Criminal, čo Michael Jackson hodí tú mincu do jukeboxu.
To je akože film? Videoklip. Film? Hej, no zľava. Poď! Jaj, to bola krásna, to bola krásna. Zaujímavé. Tak nie Peťo až tak ako Mirko Ja mieril, neviem, ale ako to mierí, pointa však bola ja. dobrá. Ja som meril asi sem, Peťo. Aha, okej. Jak toto môže ísť zľava doprava, je pre mňa nepochopiteľné. To sú ilúzie golfové. Čo myslíš, Peťo, kam to ide? Stále tomu neverí, podľa mňa. Stále neverí to vôbec. Ešte tu máme šancu na brdík. Teraz. To je Teraz ďaleko to ide. toto. Žiadny tlak, ale Hej. Prosím. Je. Čo si blázon? Kúsok vyššie. Nič tomu nechýbalo. Mirko, dokonči si to, prosím ťa. Takže takto, pár je stále dobrý. Sme 2 rany pod pár. Teraz akože idú Maďarko. celkom také, nechcem povedať, že skorovateľné jamky, ale je to tak. Povedal som to, áno. Tu sme už boli akože na 2, to je 5 parovke teraz nasleduje. No a potom nasleduje číslo 14. Peťo tam dokonca minule skoro dal hole in one. Urobil som z toho tutoriál normálne, taká krásna bola. ale kým vyjde toto video, tak už to možno bude na Áno, Instagrame. Toč. Vyzerá želesko? Nie. Nemám, ja som stratil. No ja som ho Ó, stratil. škoda. Ale ďaleko je moc. Je extrémne ďaleko, Čo to je? ale je v rafe. To je taká československá. Aha, Ježiš, aký slice. A viem, čo to je, áno. Prepáč, Joey, myslel som, že dávaš cvičnú. Tak povyprávajú sa, víš. Myslel som, že máš cvičnú, prepáč. Nie, pohodička. Yes. To bude A tak- fairway. A slice trochu. Slice, no. Ale je to Trochu fairway, dosť. Mirko. Stoj tam, kámo. OK, žiadny tlak. Nemám svoje tyčko, Joey. Ja som Strašne niekde... poverčivý človek toto ináč. No. To isté. Aj. Dneska tam bol nejaký magnet. Ja si Nájdeme. myslím, že hráme Peťov. To nie v rafe. To je škoda. Dneska to nevyšlo na 13, bohužiaľ. To vyjde na 14. A radšej nič nehovorme. Tak teda na 15 to vyjde. Ideme na výpravu. Našli sme Mirovú loptičku aspoň, ale teraz skúsime nájsť tú Peťovú. To sa nenájdeme nikdy. Jak ďaleko Tamto. išlo? Jaj? Á, nadvihol som sa. OK. Škoda. Boha, lopta nad nohami. Hej no, No, pozícia to je je to prúser. extrémne. Keď to nepôjde do autu, Pozeraj. Asi to je v aute, ale... Prečo ideš doprava? No nič, to sú stromy. Podľa mňa chod ten hybrid, Joey. Nie, kámo. Ale však ti ide väčšinou. Hral som mu zľahka, Väčšie. nechcel som za silu, neviem čo. No. Yes. Dobrý. Najsmutnejšie je to, že hráme tu. No išlo až do autu, Miro, nevidel si? Môžeš sa tam ísť pozrieť, ja si myslím, že to bude strašne tesné. Ja si myslím, že je v aute, akože dúfam, že nie, Zase lebo by som ho to nevidel, by sa no, hralo stokrát teoreticky lepšie ako môže byť odtiaľto. Ďaká Bohu. Je našťastie Peťova nebola v aute. No Peťo, máš dať igla. To je super, len je dlhá. Super, Peťo, ale... Mohol by sa ešte vrátiť. Že stále máme pád na birdy, čo som v živote by som to nebol povedal na tejto jamke. No s tými našimi dvomi hradami určite. Absolútne. Skúsim to flopnúť. Dobrý odraz. A pod dole. No, tá exekúcia mohla byť lepšia. Nechceme exekúciu. Exekúcia. Áno, exekúciu nechceme. Execution! Moc zle. Dobre, traja na gríne akože? Halo. Teraz prichádza Nie, toto jeho nerobil. moment. Ježiš, ten smer je vynikajúci. Chalani. Jo! Ja ho milujem! Ja milujem tohto človeka. Extra. Majster krátkej hry. Hen to musí byť brdy. Blázen. Teraz to strašne pomohlo to, že on mal váhu na pravej nohe. To Áno, vyskočilo áno, hore, presne tak. Nohu na tým pravej pádom nohe. to zostalo. Jaj. Minus 3. To je áno. Vybavil nám takýto brdy. Komu som Minus to 3. Za chvíľu bude minus 4. Možno dokonca aj minus 5. Tak o 6 alebo 7 mesiacov, lebo je december. Ja si nájdem svojich sledovateľov na tieto debiliny. Jak vyzerajú moje vlasy, čo? Joey, daj sa takto ostrieť, jak som ja. Jak by si vyzeral? Však jak japonský vojak, cez druhú svetovú, on aj kamikaze vojak. Ja, že si kurec. To je úplne jedno. Máme to na kamere. Lebo keby ti poviem, že korejský vojak, tak si povieš, že
Že korejský vojak, ale keď Kámo, si to isté som si povedal pri Japonsku. Čo si nevidel si žiadne dokumentáre o druhej svetovej vojne? Kámo, ani nie. Tie sú A najlepšie. ešte kde som? Peťo, teraz je tvoja chvíľa. Teraz, na toto si tu. Tento deň, tento dátum. Rovnaká pozícia. Útorok Áno, 13. pripomínam. Prečo si mi to povedal? Aby si to mal v hlave teraz. Miro, bež domov rýchlo, utekaj domov. Ježiš, Filo, piatok Vlastne idem. neutekaj, lebo Lebo, víš, pozor. Filo, piatok aj nedojdem. Tvárim sa, že to neviem. Ježiši Kriste. Počkaj, ale akože je hrateľná. Skáče tam jak zajac. A to sa dá, hento. Strašne bola rovná. No a hlavne dlhá bude. Som 30 metrov nad. To nemá šancu vidieť akože odtiaľ. Musíte mi len veriť. Prečo som išiel zľava doprava? Dobre. Dobrá rána. Až na green, Mirko. Tá je dobrá. Keď sa dobre Bude odrazí. to fairway? Bude to fairway, výborne. OK, let's go. Povedz vtip. Dneska som videl ten vtip, čo Müller Miller, dal na jeho rozlúčku, sa mi zdá, akože myslím, že on končí s futbalom. Skončil v Bayerne, no. Neviem to povedať, ten vtip, tak skúsim to na prvýkrát takto. Akože po nemecky ideš? Ja idem. Guten Tag, ich bin Müller, ich bin Thomas Müller. Že otec zomiera, alebo teda... Wow! Konečne dobrý vtip. Že otec umiera všetko, boli proste na smrteľnej posteli, ide z kuchyne akože nejaká dobrá vôňa. Je to jeho obľúbená torta dokonca. Tak chytí syna takto, že synáčik, prosím ťa, že chodže mi dať kúsok tej torty. Posledné želanie, áno. Typek ide do kuchyne a potom sa vráti bez torty a povie, že mamina povedala, že až po pohrebe. Palec hore, ak sa vám ľúbil ten vtip v komentoch. Všetci tak najviac dislajkované video na YouTube. Ja som hral takú super softku pasikovanú. Toto je otec. Takže ja musím byť ešte nižšie tým pádom, Kokos, lebo on hral takúto- vyššie odo mňa. Takúto ráno si fuchol. Dobrá. Blázen. To je výborná. To vyzerá dobré. To je výborná. Škoda. Jak je možné, že keď ju dáš aj tak hore, Celé dole kopcom. Celý ten green je dole je. kopcom. Tá bude lepšia. Bola ale Škoda. pekná rána, bola tam šanca. To by bolo také krásne, keby tam padol takýto Kámo, eagle. na video. No, ale videl si, Mirko, že musí dať ešte kratšiu. Musím dať ešte kratšiu. Takéto agresívne som nebol. asi. Bol si zase taký agresívny. Bol som agresívny. Nasledný, že to nepadlo donútra, sorry. Presne, toto som ja. To je presne ten šenk. Neviem s týmto ani nič spraviť, či to je tento. Záchranca. Toto Ježiš neviem hrať, Kristus keď je na dneska, kopci. naozaj. Pozri ho, počkať. Ježiš. Škoda, že trafila tú hranu. Poď ešte. Joey, poď prvý. Bude padať určite správa aj dosť. Správa, áno. Správa doľava? Extrémne. Jaj, bože! Dajte prosím slabšiu. Thank you. Ale akože dobre išla. To je ono. Ježiš, kokos. Kam si mi jednom vec. Môžem si aj hubu drať. Asi kebyže dám slabšiu, tak je vnútri. Nemoc. To je veľa chalani, ja vám hovorím, že nikto nepočúva. Jak to môže Tak byť lebo je to veľa? dole kopcom, Jak veď to Peťo Jedlička môže by byť ti veľa? povedal. Radšej nech je pred ako za. Áno. To je brdý pad, nemôže byť krát. Ty už si mal svoju šancu, stoj tam vzadu a buď ticho. To je silná. To je moc. Prečo, chlapci? Proste nikto ma neočúva. Počkaj, Koľko to som nečakal. No, počujte, ale keď dáme na tejto sérii, že bugy To je na tejto neuveriteľné. jamke, možné. to bude hanba na celý život. nie. To je kopček normálne. Jasné, vyhovárame sa, neviem. Peťo, prosím ťa, zachrán nás. Ja už nepôjdem. Pozri, Peťo to tam dá. Daj, Peťo. Dá, Peťo. Čo 4 jazy povedz, nech som máte nervózny. Peťo. A ty musíš aj pod tlakom, vidíš to? Môžem oslavovať pár, reálne. Môžem. Nemôžeme, nie. Nemôžeme, Pár nemôžeme. neoslavujeme. Ja ani neoslavujem. Tak je, stále sme -3. My tu zvyčajne dávame aspoň jeden z nás birdy, keď hráme sami. Keď nehráš na video, tak to hráš birdy, ale keď je video, tak 4 tu dáme pár. No, to je pravda. Zasi ju poťahu. Ani neviem prečo, Peťo. Ani ja neviem. Nie. Ja som kupoval len z Golf Universe. A ja všetko, kamoško. Ja nič. Chlabikár do školy som si kúpil v Golf Universe. Už nám neuveria, absolútne. Ko kúpil. Aktovku, tášku do školy, keď som bol taký malinký, ešte som Aktovku, nevedel, ty čo si je golf. sprostý. Ale šlabikár som si kúpil v Golf Universe. Ďakujem.
Tá vyzerá veľmi dobre. Dobre. Lenže oproti tomu slnku sa mu hneď strátil. Nič som nevidel proste. Čo mám robiť? Točí doprava. Vidím ju. Ja nevidím nič. Dole? Áno, áno. A tak dáme Joeyho, to je v pohode. To je bunker. Nie, tá ide dole. Dole, pri stromoch. Tak, Dúfam, že som som pri nevidel. grine. Niekde. 20 metrov, 30 metrov, už si tak blízko. No to ten Fénix, Keby som dal Fénixa, tak je koniec. Kámoško. Som v nemocnici. mali by sme Míra prehovoriť. Ja o ňa nechcem prehovoriť proste. Tak správne, Joey. Kúkni sa na neho, pozri koľko schudol už teraz. 4 kg sú dole. No, sledujte nás určite a uvidíte mírovú cestu. Ďakujem, pán Maroš Molnár. Chceme premeniť s Giovannim Ricci. Joey, obidva... Ježiš, kámo, ja som že 2 metre od greenu. Ďakujem Bohu, lebo som ti akorát išiel povedať, že my s otcom sme si zobrali loptičky, takže musíme hrať tvoju, keby je hocikde. Teraz bol SKG a turné, tak sa vrtalo na iné miesto. V také ťažšie pozície, ako môžete vidieť. To je úplne akože vzadu. Je to moja loptička, lebo ja si kupujem tie Lake Balls a takto presne vyzerajú. Lebo je špinavá. Dole kopcom sme, hej? Jo. OK, smer je vynikajúci. Super, poď ešte. Výborná. To je moc asi. A poď ešte. A dobrá je, pozri. Dobrá, Peťo, len super. padá. Máme sa ísť zamarkovať? To ani neviem, jak dopadne. Poď doprava. Dobre, na to, že to bol pad. To je moc. To je topnuté, no. Dobre. Kámo, to je pád na brdy, čo si blázon? Peťo, udri to tam, nech nemusíme ísť. To je ono. Či kakso, môže to byť To je ľahké, ono. takéto ľahké. Paráda. Pekne, Paráda, Minus 4. paráda. pekne. Minus 4, zatiaľ mi vychádza môj typ. Peťo, pekná. Ale podľa mňa ešte dáme lepšie. Čo poviete, pán kameraman? Jak sa vám to ľúbi? Kameránovi Ešte. padajú gate. Vidím ti riť. Kameraman ukazuje riť. Natočte to niekto, To sú moje? natočte ho. OK. Nevidím. Fúha. Jarok asi, nie? Asi. Jarek? Ale Asi áno. toto je problém. Ježiš, tá Joey, tá je výborná. perfektná. Joey, tá je super. Nevidím dopad, ale videl som Nechod ten smer. doľava. Hádam som na fairway, toto bola super rana. Vyzerala veľmi dobre, vyzerala. Výborná, Joey. To isté. Teraz sliceuje, no. Či ja hrám driver alebo železo. Nevadí, Mirko. Ja aspoň viem, že to bude ešte pred jarkom, keďže to bolo železo. Nevidím ju. Vpravo. Ale hádam, tá moja bude dobrá. To je výborná, Joey. Ľudia potom majú peniaze, ale proste nevedia hrať golf. Tak je proste My život. peniaze nemáme, takže prosím, sponzorujte nás, ďakujem. Joey, tu máš zajaca blízko. Jej! Vedel som, že ho to Pozri, aký je zlatý. Nájdi mi loptičku! Ja dám napríklad svoju dušu za čierne kelové Apexy. Z bicykla. Keby niekto chcel dušu, Alebo obličku čierne, ešte. alebo oblič. Ja, dúfam, že máte radi náš tupý humor. Nechcem nič povedať, ale dneska to ide celkom dobre. Mic check. Dobre, je to 195 metrov, chalani. Aha, vidím. Tá je strašne dobrá. Ide na green, no. Ak tam dojde, tak je tam. Som na grine. Čo si blázon? Peťo, nehráš redovky, ale vejky, že nie? Ježišmária, akože čo sa deje dneska so mnou? To bola Extrém. extrémna rana. Išla doprava, že? Trošku. Podľa mňa aj tam. A? Počkať, vidím? Kámo, si prešiel asi. Nemohol som prejsť. Však ja nič nevidím. Ja mám vedieť, kde mám mieriť. Mier na slnko Intuícia. teda. Nevidím. Nevadí. Ja ju nevidím. Vľavo si. naľavo. Aha, vidím ju. Jak si ju fajn položil teraz, počkaj, kúkni na to. Je na našu korenej, pozri, aha. Odpál to, poďme naspäť. Nie, pohoda. Nikdy by v živote nedopalil. Však ju nevidím. Dobre, je to v pohode. Tvoja došla, moja neprešla. Tak sme... Ja dúfam, že tvoja neprešla. Obidva nemohla prejsť, nie? To bolo z rafu a nebola vôbec silná. Aha, niečo je na konci greenu. No to budeš ty A asi. ty si krátky. Ja som krátky? Tu si. Nie, to je Miro. Tak som potom dnu. Čo je toto? Áno, jednou zmena. Poď sa kúku dovnútra. Ježiš, vidím ich obidve do tam. Nie. Obidvaja sme prešli, Peťo. Vidím. A tak nebudem sa sťažovať, no som druhou za greenom. Prečo som si robil nádeje, ľudia moji?
Nič, teraz si musím sprevoziť jak tupec. Skúsili sme, ja som si dal už aj rukavicu dole. Ale oklamali ma. To vôbec nie je zle. To vôbec nie je zlé, Peťo. Nie, prosím, nie. Prečo? Lebo je siláčik. Bola silná, ale chápem, to bola. Tu dvaja sa hádajú, ale skoro sme dali eagle. Nie, slabá bola, Peťo, prepáč. Aha. Miro chce hrať s tým kopčekom. Čiže ale ja to vidím, na rozdiel od Peťa. Toto môže byť fakt dobre. Málo, to je slabá. Poď! Aj keď podľa Peťa by bola dobrá. To pôjde dole. To teraz odbočí dole, doprava. Škoda, ale dobrá. Tu asi hráme. Čo vyprávate, bože môj? Toto je ďalší easy birdie. Easy. Dúfam, že áno. Joey. A tento birdík som si dal sám. Skoro som sa dostal. Vlastne, ale všetky Joeyho rány. Ďakujem. Díky moc, chalani. Však ale keď nás nesponzorujú, tak si presne správny. tak. Čo ti šepkám? Skoro si išiel. Skoro bol jak Titanic. Dobre, len sa pozriem ešte na to ISO, lebo teraz je to také... Ale máš tam, počkaj Peťo. Je tam jeden otlačok prstu. Musíme dať preč. To nebude vidieť na kamere, než akože nebude sa nič. Ja, to je moc. To je moc. Čo to robím? Ja to tak, bola Peťa dobrá. Dobre, idem ja. Ale keď to ide, že takto, tak štatistika by mohla byť, že teda ten tretí pôjde do stredu. Nie. Poď. Ja práve, že skôr tebe verím, že pôjde rovno ako sebe, chápeš? To bola tak krátka. A teraz... Takže ja za. Zadrel som. Zatiaľ najlepšie, ale. Zatiaľ hráme tu. Ja ti teraz dám telepaticky všetku našu silu. OK. Máš ju mať. Dobre, za tebou. Idem za tebou. Otočil si sa, jak ja. Otočil som sa. Tuto Janko sme úplne pokazali, nikto nie je na green, je to trojparovka. Celý sa zvrtol. Ale dúfam, že zachránime aspoň pár. Môžeme sa pozrieť na tie naše dve. Kámo, ja budem povedať, že v prdeli. Lebo tá rána bola dlhá. Ja budem ešte ďalej, no. Čo si hral, 7? 7, no. Ja to isté. Lepí mi trošku, máme minus 4 teraz, nie? Nie, minus 5 už. Áno, toto bolo minus 5. O môj bože. Tá vyzerá dobre. To je super. Poď ešte. Ale tam máme kopec. OK, takže musíme hrať viac zľava. OK. Tam musím mať spin. Ale smer nemá. Počkať. Takže naskôr som tam mieril, ale nedobehne. Po zemi. Čiže žiadny tlak, áno? Žiadny tlak. Ježiš. Tá padne tam, jak je Peťo. Ale je lepšie. Fúha. A dobrá rána. Aj tak asi uhráme, takže... Keby som mal tipovať, že na ktorej akože padne bugičko, tak bola by to trojparovka samozrejme. Počkaj, máme pád na pár. Máme pád na pár, áno. Pád na pár, aké bugičko. Dobre. Akože dneska poviem, nepatujeme až tak dobre. Poviem, nikdy nepatujeme. Až na ten môj pád na pár 1. Ale hovorím ti, že to ide tam. Peťo, prosím. 100%. OK, nebola zlá. Nevidel som to. Dobre, dobrá bola. Ona tu niekde odbočí. Aha. To je dobrá. Ale tak ide moc. Počítal, koľko znakov si točil. Poď týto. Všetko tam bolo, len nie je smer. 10 cm mi chýbalo. To je dosť veľa. Prosím. Nie, kámo, nie. To je škoda. Kúrnik. Budeme mať proste bugy, alebo nás zachráni Mirko. Žiadny tlak. Mirko, ja ti verím. Padni, prečo si? Máme prvé bugičko na našej break par sérii. Raz to muselo prísť a som rád, že to prišlo teraz, keď máme minus 5. Takže je to úplne Minus 4. Už máme minus 4, áno. Mali sme predtým minus 4? Nemá minus 3 teraz? Ale podľa mňa máme minus 3, Joey. Na 13, na 16 a kde ešte? To som dal teraz ja brdy. Však to je 16, Joey. Však 15, 16, 13, to sú 3 jamky. Na 15 sme dali brdy? Áno. Nevedia to počítať, chlap. Tak potom sme minus 4. Presne, tu bude hore tá tabulka s výsledkami. Áno. Peťo spraví animáciu. Ďakujeme, Peťo. Keď tam tá animácia nebude, viete, na kom to bolo? Grafiku ale robím ja. Animáciu robí Peťo. Nebude tam nič. Ale povedali sme vám. Posledná jamka na redovku. Museli by sme ju zahrať na kolektívne
plus 4, To sa dá. aby sme nebrekli pár. To sa dá. To sa dá. Keď je jemne doprava. Vidím ju? To má rafe asi, Peťo. Prosím, zostaň. Dobrá. Prečo je krátka, ale? Dobre, ale hento je výborná, Mirko. Odtiaľ sa dať úplne krásne železo na Kámo, green. fairwayk. Kde bol ten driver celý deň? Ha? Však ale takéto široké sú tu, není. Pôjdem, že... Dobre. Dobrá, Joey. Už je unavený. Pozri, dávaj si vytýkol, no je dal takú radu, že sa unavil. Ježiši Kriste. Je strašne Kokos, vysoká. ale kámo, ty si trafil voľnej maskou satelit. Ale je rovná aspoň. My sme tam normálne, že na meter. Akože sme na fairway. Ale toto musí byť dlhšie. Poď, odšrobuj ten chrbát. Ale možno vyleze tam, kde sme vydvaja. Akože nie si ďaleko od nás. Zabudol som povedať pravidlo, máme žolíka. Jako? Tu Peťo dorobí animáciu žolíka. A žolík sa práve minul. Na hosia. No, dobre, dík plus 3, That's Peťo. one. Čo hovoríš na nového pápeža? Ľubí sa ti? Aj mne sa celkom ľubí. Joey, ty čo hovoríš? Nový pápež je podľa mňa super. Jap. Jap. Joey, ja keby nás jedna mater mala. No je to 177 s prepočtom, inak je to 177? 171, áno. Čo ste sa zbláznili, Takže- že palečov nemám. Ja musím ísť s týmto. To nezastavím, tam green je Joey, ale. Toto je high launch. Je doprava. Ale keby ide do stredu, tak toto mi Minka kúpila, moja frajerka, ďakujem, láska. Toto je Minka kúpila moja frajerka, by the way. Ďakujem, Minka. Minka sponzoruje nás. No, maj si ospul. Aj za jeden. Minka, vidíš to? Jej! Kač. Ide doľava. Jaj, Švikol škoda, som poťahol sa, si ho aj švikol ty. som Ježiš, Peťo. Nič, Peťo je Kamo. pri stromčeku. Však to ale deje. Ty dáš 180 metrov s hentým? Nevím, asi nie. Škoda, to bolo Tak super. zober si hybrid. Ale to dám tam, kde vy. Neverí si. Tak a nie? Však čakajte! Nedal som dobrú ránu. Ja som to nevidel. To je bunker. Kámo, myslíš, že sa nájdem v tejto tráve? Tak to ani náhodou. Kde si? Hen tam dole, pre tebou. Aha, To máš krásny výhľad na jamku. Som zvedavý, že čo budeme hrať. Hen tam Akože- Joey je na tej sušine. Peťo je pod vianočným stromčekom. Otec je v bankri. Sláme dobroty. zatiaľ asi tvoju, Mirko. No, Ja si tiež myslím. Ja neviem, ja neviem v čom som ja. To nevieme, no. Tak choď sa pozrieť a daj nám vedieť. Dobre, potrebujem pobežať, lebo mne je fakt zima. Pobežal? Dobre. Kámo, mali by sme. 15 metrov od greenu. Tak ideme asi tu, nie? Otrasný laj. Ježiš, a zebral si presne celú trávu. Však na to sa priprav, kámo. Ako sme ďaleko? Kámo, toto je hovno, ale moja vina. 35. Peťo dá dobre teraz, pozeraj. Jasné, že dá dobrú. Peťo je chipmaster. Dobre, sme na greene. Kámo, je to strašné. Ja som hovoril, že to je tvrdé, akože len... Je to strašné. Keď sa dáš na tej našuchorenej takto. Nepomôže to, lebo aj tak trafíš tú tvrdú zem. Je dobre sa z tohto poučiť, lebo tu sme ešte neboli, nevedeli sme, aká je tu tráva. Nice. Kámo, vidím to. Teraz to bude na minus 3 chalani asi. Povedal si, že to vidíš. Po dnu. Né. Slabá. Poď Mirko, nemám ani dole rukavice. Nie, poď. Lebo ja dúfam, že niekto z vás to dá. OK, fajn. Máme bugičko chalani, takže pri najhoršom máme minus 3. Strašne Aj silná. Keď dáš silnú, tak sa tam neláme. To môže byť. Prosím. Škoda. 5 centy. To je moc. Poď, počkať. A Toč, nie, dokonca slabá. toč. Slabá nie, ale... Tak minus 3 teda dokopy. No dobre sme si Ale zahrali. porazili sme teda Red Oak. Máme toto ihrisko za sebou. Máme to irisko za sebou chalani. Pekne. Díky. Hen ty chvíľu vydržia za nami. Vydržia. Vidíme sa pri ďalšom videu.